Ahojte. Vítam vás znova pri ďalšom dieli z nášho seriálu ohľadom mojich investícií na Finaxe, Revolute a Mintose. Ako každý týždeň si pozeráme vlastne, ako sa mojim investíciám darí, koľko sme zarobili, koľko sme prerobili, ako sú na tom trhy. A skôr je to taký len úvod, alebo skôr ukážka toho, že netreba sa báť investovať a dokáže to už v tejto dobe fakt každý. Poďme sa pozrieť, začneme znova Finaxom. Ako môžete vidieť, hodnota účtu je 19 503 eur. Z toho 1500 eur je zisk, čo je nejakých 8,35% mínus v porovnaní s minulým týždňom, kde sme mali 1378 eur, je to okolo 120 eur vlastne zisk, čo je za 7 dní úplná pecka, ani nie celých 7 dní. Na to som natáčal 1., to dneska máme 7., takže to máme 6 dní. Takže je to akože úplne super. Ako aj z názvu vlastne vyplýva, som lenivý investor, takže aktívne sa na tom nepodielam, mám tam zainvestovanú fixnú čiastku, nič tam neprikupujem zatiaľ a je to nastavené na tom automatickom investovaní, kde vlastne je to podľa ich algoritmu, roboporadcu. 82% sú akciové ETF-ka, 18% sú dlhopisové ETF-ka, sú to akumulačné veci, takže všetky dividendy a všetky výnosy, ktoré sa vyplácajú, sa automaticky reinvestujú. Takže vlastne pokiaľ to držíte viac ako rok, tak sa z toho vlastne neplatia dane. Ako môžete aj vidieť, je to vlastne ušetrených 286 eur, kebyže vydržíme ten celý rok, čo už pomaličky si myslím, že aj budeme mať. Dobre, začal som v decembri, lenže prikupoval som to, že vlastne v decembri budem môcť vyťahovať, alebo vlastne by som mohol vybrať zisky vlastne z polovice z tých 10 000, takže keď by som chcel vyťahnuť úplne všetko, tak musím počkať až do apríla, keď som tam dokúpal vlastne ďalšie akcie. 120 eur je úplne super, za 6 dní trhy idú hore. Či je to bublina, či nie, je to ťažko povedať. Dúfam, že nie, ale mám to nastavené na dlhodobý horizont, takže aj keby to padlo, tak v podstate nepanikariť, nevyťahovať. Najlepšie, čo môžete urobiť, je, že vlastne ešte prikúpite, že tam ešte doložíte ďalšie peniažky, ktoré máte bokom. Ako ďalšie si vlastne prejdeme Mintos. Tam máme hodnotu 20 756 eur. V porovnaní s minulým týždňom nám to vyskočilo okolo, tu máme 24, máme 56, takže nejakých 32 eur, ak správne počítam. To je vlastne hodnota celkového účtu, ale viac nás zaujíma vlastne celková návratnosť, kde si môžeme pozrieť, že za tých 6 dní v podstate sme zarobili 44 eur. To je úplne krása. Najlepšie je na tom to, že toto nie je až tak veľmi ovplyvnené trhmi, náladou na trhoch. Takže aj keď môžu ísť akcie dole, toto v podstate platia ľudia svoje požičky, záväzky, takže tam by to nemal byť až taký veľký stret záujmov, ale samozrejme pokiaľ ľudia prídu o prácu a ekonomika sa zrúti, tak aj toto vlastne by išlo dole. Ale aj tu nám vlastne ide o dlhodobé investovanie, takže aj nejaké tie výkyvy by v podstate nemal byť problém. Tu môžeme vidieť, sa to pekne pomaličky alebo pomaličky istotne sa nám to zdvíha a uvidíme o týždeň. Myslím si, že tento mesiac ešte nie, ale na budúci už budeme mať veľmi
rozdielný výnos, keďže sa nám tam pridalo do tých požičiek dlhopis, ktorý vlastne už mal splatnosť a bol vyplatený, takže je to super. Môžeme si aj otvoriť dlhopisy, aby ste vlastne videli, ako to vlastne je. A aká je taká vlastne možnosť na výber. Ako môžete vidieť, a nerozumiem sa tomu úplne, ani sa mi nechce, doslova to boli len také skúšky. Keď už by som sa rozhodoval, tak samozrejme ide o to hodnotenie, ktoré vlastne dáva Mintos, to je hodnotenie rizika, a pokiaľ je tam niečo také ako 40 alebo že vôbec, tak by som to vlastne ani nekupoval, nech je tam akýkoľvek výnos. 11,5 nie je vôbec zlé. Vidíte, tu máme v podstate 5,25, čo je, to sa vlastne nie, že by sa neoplatilo, jasne, aspoň je to lepšia ako inflácia, ale keď už mám niekde zainvestovať peniažky na dlho, tak nech to má aspoň nejaký význam. Nie, to je to riziko. Takže keď si to pozrieme, minulý týždeň vlastne sme ukončili mesiac, čo bolo 164 eur, to sme mali nejaké 2 euríčka za tých pár hodín, takže za mňa je to no-brainer, proste ako diverzifikácia k akciovým portfóliom alebo vlastne k investovaniu na trhoch, je to akože super vec. A v neposlednom rade, aby sme nezabudli, predsa nie, tak tu máme ešte Revolut. Tam máme vlastne k tomuto dňu času, alebo ako by som keď natáčam toto video, čo je 7.10., tak máme vlastne hodnotu účtu 5181 eur, čo je vlastne 1,8% v pluse, čo je tiež pekné. A môžeme vidieť, že tam je vlastne necelých 50 eur zisk, čo je tiež úplne super. Pomáhajú tomu tie akciové trhy, lebo v tomto tu máme vlastne nastavené 50 na 50 dlhopisy a akcie, aby to vlastne svojím spôsobom porážalo infláciu, lebo keď sa nedarí akciám, tedy sa dlhopisom a opačne, tam je to vlastne nejakým spôsobom sa to kopíruje, alebo vlastne opačne kopíruje. Takže toto je dosť skôr len na taký test a udržanie hodnoty tých peňazí. Takže to by bolo na dnes všetko. Pokiaľ sa vám tieto videá páčia, celý tento kanál, môžete nechať koment, like, môžete dať odber, pomôže to. Vďaka tomu sa vlastne to videjko dostane aj k ďalším ľuďom. A prajem vám príjemný večer. Ahojte.